svoj najdrahší poklad, vaše detičky, o ktoré sa budeme starať s veľkou láskou, naučíme ich rôzne veci formou hry a zážitkovou metodou. Sme trieda s pohybovo-umeleckým zameraním, takže pozornosť venujeme najmä tancu, spevu, hudobným doprovodom, rôznym výtvarným aktivitám, venujeme sa básničkám, či hrám aj v anglickom jazyku. Zatiaľ je v materskej škole vytvorená jedna trieda, v ktorej sme dve učiteľky, teda ja, Zuzana Vánošová a Daniela Mihalová. A taktiež je tu aj jeden nepedagogický zamestnanec, ktorý zabezpečuje chod školy a môžete sa na ňu obrátiť s ohľadom technických a organizačných vecí, ohľadom stravovania a podobne. Vaše dieťatko potrebuje do novej materskej školy papučky, pyžamko a zubnú tetku. O všetko ostatné sa postaráme už my. V júni sme sa zúčastnili súťaže v prednese a speve pod názvom Včelička, ktorú organizovalo Centrum voľného času v Sobrancle. Našu materskú školu reprezentoval Sebastian Hanko, ktorý má 4 roky a vyhral krásne 3. miesto s piesňou Tancuj, tancuj, ktorú nám teraz zaspieva. Ďalšou našou šikovnicou je Sofia Dosaková, ktorá nastúpila do našej škôlky v júni, má 4 roky a zaspieva nám pieseň Maličká som. Keď som ja ešte malá, malunká mamka, malá a ja mamka, veľa dá. Naša najmladšia škôlkárka, no samozrejme v minulom školskom roku, Sávka Vanková, nám zarecituje básničku.
ste všetci škôlkári si prichystali pre svojich nových kamarátov taký krátky tanček, tak ideme pre ostatných škôlkárov a chcem sa vám to strpenie.